Ten, čo ho zabili, sa volal Daniel Tupý. Dodnes o tom kolujú medzi nimi vtipy. Tupý zabitý ostrými nožmi. Dodnes o tom kolujú vtipy medzi skými. Vražda Daniela Tupého sa stala pred 15 rokmi a dodnes nie je objasnená. Ako to vnímate dnes s odstupom tých 15 rokov? Vražda Dana Tupého pred 15 rokmi završila jedno obdobie neonacistickej scény v Bratislave a na Slovensku, o ktorom sme si mysleli, že sa tieto síly stiahnu do podzemia a polícia po nich tvrdo pôjde. Vtedy sme si to naozaj mysleli. A teraz nehovorím o tom, že sme boli pobúrení tým, čo sa stalo, pretože sa ukázali do veci. Prvá je, že neonacisti prepojení na mafiu, pretože ľudia, ktorí sa zúčastnili tohto útoku, boli zároveň akože aj takými polomafušskými pešiakmi a zároveň aj neonacistami a zároveň akože mali aj problémy s návykovými látkami. Ukázala sa vtedy jedna vec, že nie sú postrachom iba pre Rómov, pre zahraničných študentov, ale že sú postrachom vlastne aj pre domáce obyvateľstvo. Je veľmi pravdepodobné, že išlo o plánovanú vraždu, že mohla mať nejaký iniciačný rozmer. Slovenská republika túto vraždu dodnes nebola schopná vyšetriť. V každom nočnom podniku v Karlovej Vsi pri biliardovom stole vám nejaký nafúkaný bývalý skinhead presne označí Danových vrahov. Vedia to všetci v tých štvrtiach, okrem slovenskej polície. Čo je znepokojujúce, je, že ľudia, ktorí boli personálne, kultúrne, subkultúrne prepojení na Danových vrahov, majú dnes priame napojenia na politickú neonacistickú reprezentáciu v slovenskom parlamente. Mňa ešte zaujalo, že vlastne dodnes máme takú veľkú hmlu v tom našom diskurze o tom, že čo to vlastne extrémizmus je. Označujeme extrémizmom veci, ktoré nie sú extrémistické a naopak máme ako problém označiť, že toto je neonacizmus, toto je extrémizmus, stále je nad tým taká nejaká hmla, ako by sme sa na tom nejak nevedeli dohodnúť ešte stále. Slovensko 10 rokov nepomenúva neonacistickú stranu neonacistickou stranou, ale stále sa uchýlime k nejakému pravicovému extrémizmu, radikálnemu extrémizmu. A pritom je to úplne ako zjavná vec, ktorá myslím si, že každým dňom je evidentnejšia pre ľudí, ktorí sledujú vývoj týchto politik, že sú to ľudia, ktorí majú neuveriteľné sympatie k symbolike Tretej ríše, neuveriteľné sympatie k Adolfovi Hitlerovi, k jeho rasovej politike, vojnovej politike, že polovica tých ľudí úplne otvorene sa hlási k sympatiám Hitlera, k Hitlerovi a k nacistickému Nemecku. Akurát, že Slovensko ako jedna z mála krajín nás v Európe dnes není schopná vlastne dokázať týmto ľuďom to, k čomu sa oni sami verejne hlásia alebo hlásili. Čiže nemusíme sa vôbec rozprávať o extrémizme. Extrémizmus je nejaká politologická, nejaký nástroj na pomenovanie niečoho. Sú to neonacistické strany a je veľmi dôležité hovoriť ich sympatizantom, že ak volíte týchto ľudí, tak volíte vojnu.